Je tu ďalší diel série Anglicky s jedným. Prechádzame do druhej jednotky, kde sa budeme venovať základným frázam. A začíname s prievodcom. Hello, how are you? Ahoj, ako sa máš? I am fine. Mám sa dobre. Thank you. Ďakujem. Yes, I speak English. Áno, ja hovorím po anglicky. No, I am sorry. Nie, je mi ľúto. Goodbye. Dovidenia. A to je všetko v tejto krátkej lekcii.